Vážení páni poradníci, vážení hostia, vážení moji priatelia, vítam vás na dnešnom dni v Štúrove. To je, hádam, druhý ročník, ale to prvý ročník je v Štúrove v súťaži varení gulášu. Veľmi som rád, že sme sa nejak zišli, i keď v menšom počte, ale to si môžeme nejak vysvetliť, že je dovolenková sezóna. Menej nás je, ale o to sme radšej tu v Štúrove u pána Marku, ktorý to všetko zorganizoval. Ja prajem, aby dneskajší deň nám krásne vyšiel a chcem pánovi Markovi odovzdať tento mikrofón, aby aspoň niečo pre polovníkov povedal, až jedna možnosť. Nech sa ti páči. Dobrý deň. Takže ja vás tu všetkých srdečne vítam, aj polovníkov a nepolovníkov. Sme honci. Honci? Doteraz sme boli honioši, teraz sme honci. Nie je nás síce tak veľa, ale ako Filip povedal, o to lepšie sa to budeme cítiť a bude to taká rodinnejšia atmosféra. A verím, že sa zabavíme a vydržíme až do rána. Chcem tu spomenúť organizátorov tohoto, je to samozrejme firma Top Game, firma Fermot, Levice, Pribina a nezabudnem na našeho veľmi dobrého priateľa, ktorý je veľmi ochotný z portálu Lovuzdar. Určite ho poznáte, je to najsilnejší polovnícky slovenský portál. Takže všetky tieto videá a podobné akcie budú uverejnené na stránkach, tak si ich môžete pozrieť, stiahnuť, ukázať priateľom a trošku sa s tým aj pochváliť. Verím, že sa to budeme dobre cítiť a zabavíme sa všetci. Ďakujem. Ja by som ešte môjmu priateľovi, ktoré skutočne mám rád, a je to prezident Slovenského spolku Pribina, odovzdať slovo. Ďakujem pánu Bukrošovi za odovzdanie slova a všetkým účastníkom takisto prajem dámam, pánom, deťom krásny, príjemný polovnícky zážitok z varenia polovníckého gulášu. Osobitne si vážim tu na prítomného pána Marka, firmu Marek 1935, ktorý toto podujatie zorganizoval. Nejde o to, že nás je tu veľa, ale o to, ako sme sem prišli, s akou chuťou a vervou. Všetci účastníci tohoto podujatia, ako sme sa už dozvedeli, poriadatelia je firma Marko, firma Bokroš a ďalšie spomenuté, a spoluorganizátorom je naša organizácia celoslovenská Slovenský lovecký ochranný spolok Pribina. Slovenský lovecký ochranný spolok Pribina, ako vždycky, je takým tútorom po Markovi, že pripraví na ukončenie tohoto nášho krásneho polovnícko-športového spoločenského podujatia i diplomy. Diplomy dostanú piatí najlepší, ktorí získajú ceny na základe regulérneho systému ohodnotenia bodového jednotlivých gulášov a jednotlivých skupín, ktoré budú skutočne veľmi anonymné a pritom čestné. Ostatní účastníci, ktorí tu nám budú, prosím ich, aby neodišli skorej, než budeme odovzdávať diplomy, lebo každý účastník tohoto podujatia dostane diplom účastníka varenia prvého ročníka v tomto krásnom južnom meste Parkáne. Až som to dobre povedal. Veľmi dobre. No a pre tých, ktorí tomu nerozumeli, tak sa to volá Štúrovo. Ja iba toľko by som povedal, osobitne si vážim dámy, ktoré ozaj prišli podporiť túto činnosť. Vážim si všetkých domácich a okolitých hostí, ktorí podporili túto činnosť. A verím, že do budúcna nebude žatva, nebudú dovolenky, naplánujeme to tak, aby toto podujatie malo ešte väčší význam, väčšiu úroveň. Úroveň je aj teraz, ale bude ešte väčšia, keď nás bude viacej.
V jednote je sila a verme, že na budúce tá jednota na zvíťazí. Odovzdávam slovo pánu Bokrošovi, ktorý ďalej uvedie, ako tento celý program bude sa uberať. Nech sa páči. Tak ja myslím, že ten program každý pozná. Uvaríme ten guláš, vyhodnotíme, dáme ceny určite, za to sme prišli, že je aj dobrý, lepší a ešte lepší. A najlepší. Áno, najlepší. Ale čokoľvek urobíme, som šťastný, že sme tu a na počest tejto udalosti slovu zdar. Zdar. I seen the way he cast his spell. He's gonna hurt you, I can tell. Just to prove that he can be your lover. He's gonna turn on that charm tonight and wrap you in his arms. Tomorrow he will leave you for another. How pretty is as pretty does. That's how it is and always was. Pretty words are always given you. When he whispers in the dark, watch out, he's gonna break your heart. Pretty words won't make your dreams come true. They're just pretty words. Just pretty words. In the morning you will find that you were just the next in line. There's nothing I can do that's gonna stop you. Before you go, just let me say, I'd never treat your love that way. I'll be here long after he's forgot you. Pretty is, pretty does. It's how it is and always was. Pretty words are always given you. And when he whispers in the dark, watch out, he's gonna break your heart. Pretty words won't make your dreams come true. Just pretty words. Ja robím takú predprípravu, aby vydržali do toho, než bude guláš. Put a candle in the window and take a picture of the wall. Avoid all the places we go. Tak áno, akože náš dvojčlenný manšaft by som chcel najprv predstaviť. Môj kamarát Ferry. Jak sa volám ja, to není podstatné, ináč ja som Erwin, to je ďalšia nepodstatná záležitosť, ale my sme polovníci a fandíme, alebo polujeme za Pribinu a kopeme za Pribinu a sme sa rozhodli, že uvaríme nejaký guláš. A pýtali ste ešte predtým, že aká je to špecialita. Už sama o sebe to, že my varíme, to je už špecialita. A ináč, čo sa týka toho mesa, to je mladého diviaka, čo predčerom sa mi podarilo streliť, tak z toho varíme guláš. Možno, že tá štartovacia ten štartovací štampelík nebol dostačujúci. Bude to guláš z fazuly, tam budú aj papuličky, aj naše také
najpravdepodobnejšie dneska. Uvidíme, jak to dopadne. A trail of teardrops.
Daniela. Čo je kráľovské meso. Áno, čo je kráľovské meso. Tie príchute, čo sme dali, neviem, akým spôsobom vám to povedať. 9 druhov ingrediencií je tam. Treba to uchutnať. Jednoduchú farbu to má krásnu. A chuť treba zhodnotiť. A pán kamera, myslím, že sám budeš hodnocovať chuť. A potom sa ešte k tomu môžeme vyjadriť. Ďakujem za pozornosť. Krásne ste prežili ten život, ešte veľa roka, v tom dobrom, tak. Mnohoberu, na zdravíčko, na zdravíčko. To je čie? Moje. Není moje. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Draha, happy birthday. Veľmi pekne, ďakujem. Diviaka, srdce meso už bolo toho ako príloha. Ľudové vloží sú na jednotku. Uvidíme, na čo sme zabojovali, tak určite, uvidíme, ako dopadne. V prvom kole sme zabojovali celkom dobre. A uvidíme teraz, ako to vyvieri. To bola tá kapusnica minule, čo sme varili. Z Diviaka. Vážená naša spoločnosť, vážení páni, vážení polovníci, ukončili sme súťaž vo varení gulášu. Ja vám prvom rade ďakujem za túto krásnu účasť na tomto prvom ročníku súťaži varenia gulášu Štúrove. A rád by som pristúpil k vyhodnoteniu, kde na 5. mieste sa umiestnilo družstvo PS Dolinka. Dolina. Takže prosím týchto súťažiacich, aby nastúpili sem k vyhodnoteniu. Vážený pán Paška, ty ako šéf tej skupiny,
ktorá získala 5. cenu. Gratulujem ti k dosiahnutému výsledku. Takisto aj ďalším účastníkom, ktorí v tomto družstve súťažili, bol Peter Grof a Luboš Rozgoň. Nech sa páči, pán Peter Grof. Gratulujem. A Luboš Rozgoň. Takisto gratulujem. Nech sa páči. Na krásnom štvrtom mieste sa umiestnila lovecká spoločnosť Nána. Nech sa páči, poprosím, pán Instem. Nána. Nána, na plac. Tak. Vážený pán Dubický, dovolal by som aj tebe zagratuloval k dosiahnutému štvrtému miestu. A ty ako šéf tejto skupiny si to dobre viedol, keďže takéto ocenenie si získal. Ja ti gratulujem. Druhý v tejto skupinke je Erwin Kegli, taký z toho prosím. Tak ten na káve prebere za neho pán Dubický. Štvrtý je pani Mária Čákyová, takisto prebere pán Dubický. Pán Dubický, gratulujem aj ja osobne. Som veľmi rád, že si vyšiel medzi nás. Takže máme tu už tretie bronzové miesto, veľmi zaujímavé, ktorý tento účastník získava napriek iným cenám aj cenu od firmy Marko 1035, nohavice podľa vlastného výberu, takže je to Slovenský lovecký ochranný spolok Nitra. Nech to páči. Ja neviem, či ty môžeš odovzdať takúto cenu, ale pokiaľ áno, ja tvojmu kolegovi a zakladateľovi tohto spolku veľmi gratulujem. A takisto aj tebe. Ďakujem, ďakujem. Ja ďakujem skutočne za takéto voláčo, že dostali sme my ocenenie pri Vina, hoci už viacejkrát sme sa uchádzali o dobré miesto, ale vďaka nášmu priateľovi, generálnemu sekretárovi, našej spoločnosti, pánu Sedlárovi, sme dosiahli takýto dobrý výsledok aj vďaka našej sekretárke celoslovenskej Ildke Kantovej. Teraz prosím pána Pokroša, teda, aby odovzdal tieto ceny. Ja urobím konferencia. Gratulujem. Budem sa tešiť na najbližšie stretnutie a dúfam, že uspejme ešte lepšie. Samozrejme. Hrubé pekne ďakujem. Ja by som vám obom ako rodinke poprial všetko najlepšie tejto účasti a vyhrali. Tretie miesto. Teraz tu máme krásne strieborné miesto, keby sme boli taký hokej, každý rok sa tešíme veľmi, veľmi verím tomu, takže poprosím sem pána Lajoša, ktorý získava druhé strieborné miesto. Popri iným cenám takto získava polovnickú bundu podľa vlastného výberu. Dovolím si aj ja zagratulovať tomuto krásnemu výsledku dosiahnutému v tejto súťaži varenia gulášu. Tak pán Lajoš Válin, verím, že sa stretneme aj inokedy. Bolo to super, gratulujem. Prosím ďalšieho účastníka tohoto, tejto skupiny. Pán Lajos Bálin hovorí, že on to prevezme za nich, lebo oni medzi tým sa vzdialili tam, kde pani chodia na pešo. Je to Suza Bálin a Timea Bálin. Nech sa páči, o to zdáva. Ďakujeme. Ja osobne gratulujem tomuto človeku, ktorého osobne strašne mám rád. Je to jeden človek, ktorý je môj priateľ. Úprimne ti blahoprajem. Vieš to robiť. Ďakujeme ti pekne. Gratulujeme, Lajko. Ďakujeme. Ďakujeme za účasť. No a teraz poprosím fanfári,
Fanfára. Fanfári. Za chvíľu. Poprosím. Lebo ide zlatá medaila. Zlatá medaila v súťaži po varení polovnického gulášu. Ešte k tomu dodám, že voľba bola tajná. Tajná bola voľba. Nevedeli sme, o koho vôbec sa jedná. A sme milo prekvapení. A taktiež samozrejme aj tým výsledným produktom. Prvé miesto v súťaži vo varení polovnického gulašu v Štúrove získava Tony Team Levice. Vetných cien, hodnotných aj polovnický obliek na mieru od firmy Markoty 135. Gratulujeme. Vážení priatelia, veľmi som nadšený vašim dosiahnutým výsledkom. Získali ste prvú cenu vo varení súťažného polovnického gulášu. Ja vám gratulujem. Ďakujeme. Je to Anton Patko, Lubomír Skala. Ďakujeme. A Ladislav Patko. Ďakujeme, veľmi pekne. Muzika. Ja osobne poďakujem týmu Levickému, ktorý skutočne uvaril taký guláš, čo som ani ja nevedel urobiť. Hrdý som na vás, gratulujem vám. A my teraz nášmu víťazovi dodatočne venujeme ešte jednu pesničku, ktorá je mottom nášho večera, ktorý bude trvať až do rána, takže poprosím. My sme pripravili aj pamätné listy pre ostatných účastníkov, ktorí sa tu na zúčastnili tejto našej milej akcii. Pokiaľ sú tu na, tak vieme to odovzdať aj osobne takto. Je to pán Grežo, Oto. Oto Grežo. Až je tu, tak nech sa páči. Pán Marek mu odovzdá pamätný list. Gratulujeme, že ste sa tu nás zúčastnili a verím, že podporíte to aj na budúce. Účastníčka Stašková Pavlínka. Tu. Gratulujem a verím, že aj na budúce dostane Robert Staško. Ďakujeme za účasť. Lukáš Rozgoň. Áno, je to náš najmladší účastník tohoto podujatia varenia polovnického gulášu. S tatínkom obdrží tento diplomček. Gratulujeme ti, môj zlatý. Ahoj. Aj Lukovi daj. No. Ďalší účastník je to Libuška Rozgoňová. My jej gratulujeme dosiahnutému úspechu. Gratulujem. Ďalšia je Adriana Čapíková. Výborné. Ďakujem za účasť. Gratulujem. Ďalší účastník a osoba, ktorá dostane pamätný list, je Jozef Kováč. Doktor Jozef Kováč. Toto Horváth. Opravíme to. Áno, Horváthka. No. Pekná si. Tiež by som ešte chcel pozvať sem pána Jaromíra Paunoreka, špecialistu na polovníctvo. Pán Paunorek, dovol, aby som ti v mene tejto našej komunity spolu s týmito mojimi priateľmi odovzdal pamätný list. Tak ja už som rád, že už sme prešli cez tie všetky formality a konečne sa môžeme ísť zabávať a odpálime touto pestičkou pre našeho zlatého medailistu súťaži vo varení polovnického gulášu v Štúrove pre Tóna Patka. A bude to pestička, ktorú si budeme spívať ešte ráno. Inak, čo pôjdem domov,
mašina. Co?